Na začiatku bola kniha kníh. Ako vznikala hudobno-dramatická báseň, inšpirovaná príbehmi starého a nového zákona, na doskách divadla Aréna. Prišli sme na to, že lepšie je byť v pekle s rodinou ako v nebi sám. Sledujte inscenačný proces v réžii Rastislava Baleka s Jurajom Kukurom a Slovenským komorným orchestrom pod vedením Evalda Danela. Dokumentárna séria RTVS Zrod divadla uvádza dokument Biblia. V premiére v nedeľu o 21:35 na Dvojke.